Zdravím vás. Dnes vám predstavím jeden z najtemnejších a najprekvapivejších prípadov, ktorý kedy otriasol mestom Charlotte v Severnej Karolíne. Tento príbeh sa začína v roku 2023, v čase, keď sa zdalo, že už by sme mali byť pripravení na čokoľvek. Ale ako náhle začnete odkrývať detaily, uvedomíte si, že aj tie najnepravdepodobnejšie udalosti môžu byť len predahrou k niečomu oveľa horšiemu. Či už ste fanúšikmi kriminálnych príbehov, alebo vás sem priviedla len čistá zvedavosť, tento prípad si zaslúži detailný prieskum. Prípad sa totiž netýka len chladnokrvnej vraždy a žhárovstva, ale aj devastujúcej zrade a zničených nádejí. Rachel Morganová, 73-ročná žena, sa rozhodla pomstiť svojmu bývalému manželovi Ethanovi Morganovi tak šokujúcim a tragickým spôsobom, že zanechala v okolí nezahojiteľnú ranu a postavila políciu aj súdy pred jednu z najtemnejších kapitol v histórii miestnej spravodlivosti. Večer 21. júla 2023 sa dom Ethanových rodičov premenil na dejisko brutálneho zločinu. Rachel, vyzbrojená zbraňou a benzínom, pristúpila k činu, ktorý prevýšil všetky doterajšie predstavy o rodinnej pomste. Zastreľovala všetkých, ktorí sa v dome nachádzali, od Ethana až po jeho novú partnerku Lauren a ich dve malé deti. Následne zapálila dom a oheň pohltil všetko živé aj neživé. Práve tu, uprostred tejto tragédie, začína naše rozprávanie. Cieľom je priblížiť vám detailne osobný život obetí, preskúmať motivácie a pohnutky vrahine, počúvať vyšetrovačov a sledovať, ako sa súd rozhodne vysporiadať s činom, ktorý šokoval celú komunitu a vyvolal rad otázok o vine, pomste a spravodlivosti. Budeme skúmať nielen fakty, ale aj príbehy ľudí, ktorí Ethana a Rachel poznali. Ponoríme sa do zložitých väzieb a rodinných vzťahov. Na základe policejných záznamov, výpovedí svedkov a forenzných dôkazov sa pokúsime rekonštruovať, čo sa onoho tragického dňa naozaj stalo a či existovali náznaky, že sa približuje k niečomu takému hrozivému. Rachel Morganová a Ethan Morgan spolu žili 12 rokov. Mali jedno spoločné dieťa a podľa svedkov, aspoň v počiatkoch vzťahu, pôsobili ako ideálni manželia. Nikto by nepovedal, že sa ich láska premení na niečo také nenávistné. Ale je za tým len žiarlivosť a túžba po pomste? Alebo sa niekde v minulosti, hlboko v rodinnom a osobnom živote Rachel, začali vrstviť problémy, ktoré nakoniec viedli k takto nevratnej tragédii? A čo by na to všetko povedal Ethan, keby mohol hovoriť? Všetky otázky si postupne zodpovieme. Až sa spolu ponoríme do prípadu, stretneme sa aj s ďalšími postavami, ktoré zohrali svoju úlohu, od rodinných príslušníkov Ethana a Rachel, cez susedov, kolegov, právnikov, štátnych zástupcov a samozrejme detektívy, ktorí pracovali na vyšetrovaní dňom aj nocou. Každý z týchto ľudí prináša do príbehu vlastnú perspektívu a kľúče k pochopeniu toho, čo sa stalo. Niektorí sa ukážu ako veľmi blízki obete, iní budú pôsobiť tajomne, ale všetky spája hrozné zistenie. V dome, ktorý bol kedysi naplnený bežným rodinným ruchom, sa počas niekoľkých minút všetko zmenilo v chaos, dym a prázdnotu. Dnes vás teda čaká veľmi podrobná a miestami ťažko uveriteľná cesta. Nebudeme šetriť detaily ohľadom vyšetrovaných metód, súdnych pojednávaní ani psychologických profilov aktérov, pretože len tak môžeme spoločne pochopiť, čo všetko sa muselo odohrávať v hlavách zúčastnených osôb, než došlo k tomuto extrémnemu zločinu. Celá komunita v Charlotte sa z udalostí dodnes vzpätovala a mnohí obyvatelia tvrdia, že ich už nič nedokáže prekvapiť tak, ako ich prekvapilo toto šialenstvo. A teraz poďme na celý príbeh. Postupne a bez zamlčania čohokoľvek podstatného. Hneď v nasledujúcich častiach sa pozrieme na základné údaje o obetiach aj podozrivých, preskúmame kľúčové vzťahy a nakoniec sa prekopeme ku všetkým kľúčovým dôkazom, ktoré dovedli vyšetrovačov k presvedčeniu, že za touto krutosťou stojí žena, ktorá kedysi sľubovala, že Ethana bude milovať v dobrom aj zlom. Pokračujeme plynule ďalej v našom príbehu. Obetiam vraždy sa stali 41-letý Ethan Morgan, ktorý predtým pracoval ako finančný analytik v banke v centre Charlotte.
a jeho nová partnerka Lauren, ktorá bola o 7 rokov mladšia. Lauren pracovala ako účtovníčka a na strednej škole sa venovala závodnému plávaniu. Mali spolu 2 deti, 3-ročnú dcéru Emily a ročného synka Jamesa. V dome boli aj Ethanovi rodičia, Harold a Cynthia Morganovi, ľudia v dôchodku, ktorí veľmi radi trávili čas s vnúčatami a podporovali svojho syna v novom vzťahu, hoci rozvod s Rachel stále doznieval. Podľa priateľov aj susedov išlo o láskavú, priateľskú rodinu, ktorá rada organizovala malé záhradné večierky. Zo všetkých strán sa dnes ozýva, že keby ste sa ich pred časom opýtali, čo si predstavujú pod pojmom zlo, určite by si nevybavili Rachel Morganovu. Kto vlastne bola Rachel? 73-ročná žena vyrastala v rodine, ktorá sa niekoľkokrát sťahovala po rôznych častiach Severnej Karolíny. Jej otec bol vojak, matka učiteľka na 1. stupni základnej školy. O Rachel sa medzi známymi hovorilo ako o milom, aj keď trochu rezervovanom človeku. Vystudovala sociológiu a po absolvovaní univerzity krátko pracovala v neziskovej organizácii, ktorá pomáhala znevýhodneným rodinám. Neskôr sa začala viac venovať domácnosti, pretože sa narodilo prvé a jediné dieťa, dcéra Gillian. Manželstvo s Ethanom však zrejme nefungovalo tak skvele, ako sa na prvý pohľad zdalo. Niektoré kamarátky Rachel si všimli, že v posledných rokoch bola podráždená a často hovorila o tom, že Ethan sa správa despoticky a nevyžíva si ju. Ale Ethan údajne svojej žene vyčítal jej vysoké nároky na rodinný rozpočet a drobné výbuchy hnevu. Skúsenosti susedov a priateľov sa rozchádzajú v tom, kto nesie väčšiu vinu za narušenú atmosféru. Rozvod prišiel náhle. Ethan sa zbalil a odsťahoval, údajne kvôli hádkam s Rachel o financiách, žiarlivosti a rôznych drobnostiach, ktoré narastali do väčších sporov. Po nejakom čase Ethan stretol Lauren a ich vzťah sa rýchlo stal vážnym. Rachel potom stratila nielen manžela, ale aj pocit stability. Súd následne rozhodol, že Gillian zostane v primárnej starostlivosti Ethana, pretože Rachel nemala tak stabilné príjmy a psychologické posudky upozornili na jej možnú labilitu. Podľa niektorých zdrojov to bola posledná kvapka, ktorá mohla nastartovať pocity márnosti a hnevu. Rachel to brala ako osobné zlyhanie aj krivdu. Niektoré kamarátky si s ňou neskôr písali na sociálnych sieťach a už tehdy z jej správ cítili, že sa v nej niečo hromadí. Spočiatku nikto netušil, čomu všetkého by mohla byť schopná. Rachel bola stále tichá, skôr uzavretá do svojho sveta. A tak sa stalo, že keď 21. júla 2023 vtrhla do domu Morganových úplne vyzbrojená a odhodlaná, šokovala tým nielen celý rodinný kruh, ale aj svoje staré známe. Tá istá Rachel, do ktorej by ste skôr nevrátili, že je schopná povzbudiť hlas, teraz chladnokrvne stlačila spúšť. Toto všetko sa stalo v čase, keď Ethan s Lauren a deťmi bývali práve u Harolda a Cynthia, pretože sa im v ich vlastnom dome rekonštruovali kúpeľne. Ten večer mal byť pre nich len bežným rodinným stretnutím. Okolnosti nálezu tiel boli desivé. Krátko po polnoci si susedia všimli plamene a zavolali hasičov. Ti vyrazili dvere a našli vo vnútri len ohnivé peklo. Záchranné zložky už nemohli rodine pomôcť. Pri prehliadke sa zistilo, že mŕtvi členovia rodiny vykazovali strelné rany, ešte predtým, než ich oheň pohltil. Bolo jasné, že nešlo o žiadnu nehodu. A stopy nájdené v okolí domu aj výpovede susedov rýchlo začali ukazovať na Rachel, ktorá sa v tom kritickom momente nachádzala blízko, navyše existovali záznamy bezpečnostných kamier. Motív bol podľa polície jednoznačný. Pomsta. Pomsta za všetko, čo sa stalo po rozvode, vrátane straty primárnej starostlivosti o vlastnú dcéru. Tento nenávistný impulz ale bohužiaľ rozmetal celú rodinu aj s nevinnými deťmi. Napriek počiatočnému šoku aj mediálnemu humbuku sa policajné vyšetrovanie rozbiehalo relatívne rýchlo. Pri prvom prehliadnutí domu sa potvrdilo, že požiar nebol dielom náhody ani technickej závady. Hasiči objavili stopy akcelerantu, konkrétne benzínu, a zápach bol patrný aj na spálených podlahových krytinách.
Súčasne sa v nedalekej popelni našli zvyšky handier, nasiaknutých benzínom a plastové kanistry. Laboratórne testy vzoriek pôdy na prístupovej ceste viedli k identifikácii stopy pneumatík, ich vzorka sa zhodovala so stopami, ktoré neskôr zabezpečili forenzní technici na aute patriacom Rachel Morganovej. Bola to skupina detektívov, ktoré verejnosť rýchlo začala poznávať menom. V čele vyšetrovacieho tímu stal detektív John Reeves, slávny svojim nekompromisným prístupom k hľadaniu dôkazov a skúsenosťami z niekoľkých predchádzajúcich prípadov žhárovstva spojených s vraždou. Reeves mal povesť človeka, ktorý sa nebojí klásť nepríjemné otázky a pri výsluchoch dokáže vyvinúť tlak. V jeho tíme nechýbala detektívka Patricia O'Brienová, ktorá sa špecializovala na psychologické profily páchateľov domáceho násilia. Pomáhal im aj technický expert Eric Thompson, ktorý sa venoval zabezpečovaniu digitálnych dôkazov a analýze záznamov z bezpečnostných kamier v štvrti, kde k činu došlo. Rýchlo sa podarilo poskladať prvé puzzle. Zábery z domových kamier susedov ukazovali auto, ktoré prechádzalo ulicou tesne pred požiarom a opúšťalo miesto približne 20 minút potom, čo sa musel ozvať prvý výstrel. Časová usporiadanosť bola neúprosná. Na základe registračnej značky a typu vozidla sa policajti dopatrali k Rachel. Tá spočiatku tvrdila, že v tom čase išla na nočný nákup a potom sa zastavila u priateľky, ale výpovede ani záznamy mobilu tomuto alibi neodpovedali. Navyše ju hneď druhý deň ráno spatrili v nedalekom motele, kde sa podľa recepčnej správala rozrušene. Všetky dôkazy naznačovali, že to nebola žiadna náhodná prítomnosť blízko tragédie. Napriek tomu sa vyšetrovanie muselo vykonať veľmi dôkladne a opatrne. Okrem forenzných stôp z miesta činu zhromažďovali detektívy aj svedectvá rodiny a priateľov, ktorí svedčili, že Rachel sa už dlhší čas vyjadrovala o Ethanovi a jeho novej rodine s veľkou dávkou zloby. Niektorí svedkovia spomínali, že dokonca hrozila, že ak ju súd pripraví o Gillian a zároveň ponechá Ethanovi lepšie finančné zabezpečenie, skončí to horšie, než si kto dokáže predstaviť. Tieto výroky síce spočiatku nikto nebral vážne, ale v kontexte vraždy pôsobili ako dôležitý prvok. Dokazovali, že Rachel mohla plánovať pomstu. Odborníci z oblasti balistiky potvrdili, že zbraň nájdená v aute Rachel sa zhoduje s projektilmi vytrhnutými z tiel obetí. Následne súdny lekár konštatoval, že obete zomreli na strelné zranenia ešte predtým, než ich zachvátil oheň. Tiež sa preukázalo, že Rachel naberala v ten večer benzín do kanistra na jednej samoobslužnej pumpe. Záznamy z bezpečnostných kamier čerpacej stanice ukázali jej tvár a platba kartou patrila priamo k jej účtu. Tým sa vyvrátilo čokoľvek, čo by vylúčilo jej aktívny podiel na príprave celého zločinu. Eric Thompson dokonca analyzoval textové správy z jej mobilu, kde sa objavovali zmienky o odplate a výčitkách voči Ethanovi. Súdni zástupcovia tak postupne získavali pevný základ pod nohami. Samozrejme sa objavili aj vedľajšie teórie, či na čine nespolupracoval ešte niekto ďalší. Vyšetrovatelia sa pýtali, či Rachel naozaj jednal úplne sama, jej priateľky, ktoré by mohli pomáhať, ex-milencie alebo dokonca niekto z Ethanovej rodiny, kto chcel situáciu dohnať k extrému. Čo však takéto sa nepotvrdilo. Rachel mala síce niekoľko blízkych kamarátok, ktoré s ňou držali krok, keď prechádzala ťažkým rozvodom, ale žiadna z nich nevykazovala motív ani nezanechala stopy, ktoré by naznačovali spoluúčasť na tomto zločine. O mnoho väčšiu rolu zohralo to, že Rachel musela byť vnútorne presvedčená o tom, že nemá čo stratiť. Dlhé týždne údajne nechodila do práce, prerušila kontakt aj s niektorými rodinnými príslušníkmi. Podľa susedov v jej byte občas dlho do noci svietilo svetlo a bola počuť hudba. Nikto však nepočítal s tým, že by sa v nej odohrávalo niečo, čo ju dostane k tak razantnému činu. V niektorých prípadoch v podobných kauzách figuruje psychiatrická diagnóza, ale k tomu sa dostaneme neskôr. Keď polícia konečne Rachel zatkla, vyzerala ako stuhnutá ľudská troska. Oblečenie mala pomúchlané, tvár neistú
a napriek tomu v jej očiach mnohí spatřili ľadový pokoj. Nejavovala strach ani ľútosť. Keď jej Reeves oznámil obvinenie, nevzpúšťala sa, len pokrčila ramenami, ako by sa s následkami svojho konania už dávno zmierila. Skutočnosť, že sa vyšetrovanie tak rýchlo a jednoznačne obrátilo proti nej, bola pre verejnosť možno prekvapením, ale pre ľudí z profesionálnych kruhov to bolo logické vyústenie všetkých stôp. Do tejto chvíle sa môže zdať, že príbeh je jednoznačný. Rachel Morganová je páchateľkou, ktorá zo žiarlivosti a túžby po pomste zabila 6 ľudí, vrátane 2 malých detí. Ale práve v tomto bode vyšetrovanie nastupuje moment, ktorý by sme mohli nazvať prvým vážnym otrasom. Detektívy Reeves a O'Brienová začali prechádzať staršie spisy, staré záznamy z rozvodového procesu, pohovory s rodinnými príslušníkmi a priateľmi. Pátrali, či sa niekedy v minulosti vyskytli náznaky toho, že by Rachel mohla mať sklony k agresivite. Až na pár svedectiev o hádkach a slovných výlevoch nič nenasvedčovalo tomu, že by umela chladnokrvne plánovať vraždu. To vyvolalo podozrenie, či neboli do prípadu zapojené aj iné osoby. Okrem toho, existovali náznaky, že vo vzťahu Ethana a Lauren nepanovalo všetko tak ružovo, ako sa zdalo na verejnosti. Ale aj keby tam boli nejaké vnútorné konflikty, nič by neoprávnilo, že by sa Lauren alebo niekto ďalší spolčil s Rachel. Zároveň sa ukázalo, že Rachel krátko pred činom vybrala z účtu väčší obnos peňazí, pravdepodobne, aby mohla po vražde odísť a skryť sa. Nikto ďalší do plánu však nezahrnula. V jej počítači sa našli vyhľadávania týkajúce sa bezpečnostných kamier, benzínu a zbraní. Jeden súbor obsahoval aj záznam textu so zoznamom vecí na deň D. Keď sa to dostalo k obhajkyni, pokúsila sa argumentovať tým, že Rachel mohla byť v ťažkej psychickej kríze a tým pádom nevedela, čo robí. Ale Reeves a O'Brienová podčiarkli, že príprava bola viac než evidentná a v žiadnom prípade sa nejednalo o impulzívny skrat. Hlavným podozrivým teda zostala Rachel. Napriek tomu sa detektívy nevyhýbali hypotézam, že by niekto mohol Rachel navádzať alebo manipulovať tak, aby zločin vykonala. Sledujeme tu klasickú detektívnu líniu. V prípade s tak silným motivom sa vždy vypláca hľadať aj ďalšie stopy, aby sme nenarazili na nepredvídateľné kličky. Nakoniec sa ale žiadna taká vedľajšia línia nepotvrdila. Všetci svedkovia priznali, že Rachel sa v posledných týždňoch vyjadrovala agresívne, obzvlášť potom, čo prehrala ďalšiu fázu súdneho sporu o starostlivosť o Gillian. Medzi jej osobnými vecami sa našli aj fotky Ethana s nápismi pripomínajúcimi výhrúžky. Súčasne s tým prebiehala aj forenzná analýza zbrane. Bola preukázaná zhoda s nábojnicami na mieste činu. Zbraň síce nebola registrovaná na meno Rachel, ale vyšlo najevo, že ju si kúpila na falošnú identitu, ktorej stopy viedli do Južnej Karolíny. Odborníci analyzovali aj stopy strelného prachu na sedadlách v jej vozidle. Všetko do seba zapadalo. Pre vyšetrovačov teda priamo učebnicový prípad, kde hlavný podozrivý nezanecháva takmer žiadne nevyvrátiteľné alibi, ale hromadu nepriamej, no stále pevnej dôkazov. V tejto fáze vyšetrovania začali do kauzy výrazne vstupovať aj novinári a verejnosť. Charlotte bolo na nohách. Ľudia z okolia sa museli vyrovnať so skutočnosťou, že v ich štvrti neboli zavraždení len dospelí, ale aj 2 malé, naprosté, nevinné deti. V novinách sa riešilo, či je to dôsledok zle nastaveného sociálneho a justičného systému, ktorý možno mohol rozvod aj spor o dieťa riešiť citlivejšie. Začalo sa diskutovať, či si Rachel zaslúži doživočie alebo trest smrti, aj keď v Severnej Karolíne je trest smrti stále legálny, hoci sa nevždy uplatňuje. Emócie vírili a do toho prišli ešte ďalšie menšie demonštrácie ľudí, ktorí poznali Rachel z neziskovky, kde kedysi pracovala. Niektorí tvrdili, že niečo také by nikdy neurobila bez extrémneho tlaku a psychického narušenia. Ale dôkazy hovorili jasne. Do psychologického profilu Rachel sa pustili aj nezávislí experti. Jeden z nich, psychiater Timothy Harris, zhotovil posudok, podľa ktorého Rachel mohla trpieť hraničnou poruchou osobnosti, ktorá sa bez riadnej liečby
môže prejaviť extrémnymi, sebedeštruktívnymi aj agresívnymi sklony. Otázkou ale zostávalo, či to môže byť vnímané ako poľahčujúca okolnosť pri súde. Napriek tejto vlne emócií sa detektívy snažili zostať profesionálni. Zbierali ďalšie a ďalšie dôkazy, hľadali akékoľvek sklony, ktoré by mohli ich hypotézu vyvrátiť, aby nedošlo k justičnému omylu. Všetko ale ukazovalo, že Rachel spáchala čin úplne plánované. A svedkovia, ktorí by sa mohli obrátiť proti nej, sa neostýchali prehovoriť. Bolo jasné, že na súdnom procese sa bude hrať o veľa a že obhajoba bude musieť nájsť veľmi silný argument, aby zmiernila výšku trestu. Približne 4 mesiace po tragédii sa konal súd, ktorý bol netrpezlivo očakávaný ako rodinami obetí, tak aj novinármi a širokou verejnosťou. Štátna zástupkyňa Mary Waltersová, slávna svojim nekompromisným postojom voči páchateľom násilných trestných činov, sa pustila do diela s jasným cieľom – dosiahnuť maximálny trest. Na druhej strane stál obhajca Mark Stevens, právnik so skúsenosťami z mnohých kontroverzných kauz. Mal pred sebou úlohu vyvrátiť nielen malú horu dôkazov, ale hlavne presvedčiť porotu, že Rachel nebola v čase činu pri zmysloch v takej miere, aby niesla plnú zodpovednosť. Prvé dni procesu sa sústredili na výpovede vyšetrovačov, ktorí znovu a podrobne popisovali, aké dôkazy sa našli. Promietli sa zábery z bezpečnostných kamier, ukázali sa fotografie spálených miestností a telových pozostatkov, o ktorých lekári uviedli, že je veľmi ťažké ich identifikovať. Pre pozostalých bolo počuť tieto detaily vyloženým utrpením. Súdna sála sa niekoľkokrát zahalila do dusivého ticha, prerušovaného len tichým plačom. Medzi prítomnými sedela aj dospelá časť rodiny Morganových, ktorá sa dočkala len malého zadosťučinenia, keď vyšetrovači potvrdili, že Rachel bola jednoznačne páchateľkou. Obžaloba predložila balistické posudky, ktoré dokazovali, že guľky v telách obetí zodpovedajú zbrani, ktorá bola nájdená u Rachel. Predložili sa aj výsledky forenznej analýzy benzínových stôp, textové správy so zmienkami o pomste. Jedným z najviac pádnych dôkazov boli aj screenshoty z Rachelinho počítača, kde mala uložené dokumenty nazvané Plán X a možné cesty úteku. Okrem iného, tam boli informácie o tom, kde zaparkovať, kam sa vydať po vykonaní činu a ako postupovať, aby polícia nenašla spojenie s jej osobou. Ale Rachel akoby zmazanie súborov zanedbala alebo si neuvedomila, že existujú digitálne stopy. Naopak, obhajoba hrála na psychologickú notu. Na lavici svedkov sa vystrejdalo niekoľko psychiatrov. Boli predvolaní, aby zhodnotili, či Rachel trpela nejakou vážnou poruchou, ktorá by jej znížila schopnosť rozpoznať následky svojho konania. Jeden z psychiatrov naznačil, že Rachel bola obeťou silnej formy popôrodnej depresie, ktorá sa nikdy neliečila a mohla prerásť v extrémnu formu hraničnej poruchy osobnosti. Jej sedenia u psychologov boli údajne sporadické a neregulérne, pretože Rachel často menila terapeutov. Dokonca sa objavila možnosť, že mohla trpieť blúdmi. Ale druhá strana psychiatru, predvolaní experti štátnej zástupkyne, tieto závery spochybnili. Argumentovali, že aj keby Rachel mala isté psychické problémy, nevyjasňuje to starostlivosť a predom premyslený postup plánovania vraždy, ktorý jasne ukazuje, že vedela, čo robí. Kľúčovou časťou procesu boli výpovede svedkov z rodinného a pracovného okolia. Jedna z Rachelínych kamarátok priznala, že sa Rachel zverila, že dokým on bude šťastný, ja pokojne nájdem. Túto výpoveď obhajoba zľahčovala a označovala ju za prehnanú interpretáciu bežnej konverzácie plnej zúfalstva. Ďalší svedkovia sa však pridali a uvádzali, že Rachel často hovorila o tom, ako Ethanovi jedného dňa vráti všetko aj s úrokmi. Bolo jasné, že tento motív sa v jej výpovediach objavoval v rôznych podobách. Ďalej bola predložená aj korešpondencia s jednou z advokátok v rozvodovom konaní, kde Rachel vyhrážala, že ak nedostane lepšie finančné vyrovnanie, nebudú to mať nikto jednoduché. Na druhej strane, Mark Stevens sa snažil vyvolať pochybnosti o legitímnosti niektorých dôkazov.
napríklad fotodokumentáciu z miesta činu, napadol tým, že niektoré snímky neboli poistené v oficiálnom poradí a spochybnil, či nebola možná manipulácia. Pokúsil sa tiež rozporovať odborné závery o použití benzínu, ale súdni znalci sa opakovane zhodli, že existuje viac než dosť chemických stôp, aby sme mohli vylúčiť prirodzený požiar. Ako proces pokračoval, v súdnej sieni sa stále častejšie objavovala dcéra Gillian, ktorú mal v starostlivosti Ethanov brat. 14-ročná dievčina, zasiahnutá stratou otca, prarodičov aj malých súrodencov, sa na svoju matku Rachel nedokázala ani pozrieť. Bolo to drsné vystreženie pre každého, kto by chcel v Rachel vidieť len obeť zlých rodinných okolností. Tu sedela skutočná obeť. Dieťa, ktoré prišlo o otca a prarodičov aj nevlastné súrodencov. Na konci súdneho procesu malo dôjsť na záverečné reči oboch strán. Štátna zástupkyňa Waltersová sa postavila pred porotu a vyjadrila celú posloupnosť dôkazov, počínajúc s rozkolom v manželstve, cez drsné výhrúžky až po podrobný plán vraždy až hárovstva. Požadovala pre Rachel najvyšší možný trest s ohľadom na počet obetí, vrátane malých detí. Upozornila porodcov na to, že podobné zločiny rozvracajú nielen rodiny, ale aj celú komunitu a že spravodlivosť si žiada, aby Rachel nikdy nespatrala denný svet inak, než skrz mreže väzenskej cely. Obhajca Stevens ešte naposledy skúšal vykresliť Rachel ako ženu, ktorá trpela ťažkou psychickou poruchou a nedokázala sa vyrovnať so stratou svojej dcéry. Vysvetľoval, že Ethan ju pripravil o všetko, čo jej dávalo zmysel v živote a zasiel do nej pocity menej cennosti, úzkosti a chronického vzteku. Tvrdil, že sa na to nekladie len ako na chladnokrvnú pomstu, ale ako na výbuch človeka uviaznutého v pasci nedostatku peňazí, narušených vzťahov a možno aj hormonálnych výkyvov. Priznal, že z hľadiska čistého práva ide o vraždu prvej kategórie, ale prisahal porote, aby zvážila, že Rachel mohla jednať v skrate spôsobenom duševným ochorením. Keď porota odišla na poradu, všetky pohľady sa upierali na 11 mužov a žien, ktorých verdikt mal navždy ovplyvniť osud Rachel. Nešlo však len o ňu, ale aj o to, ako sa celá komunita vyrovnáva s tak brutálnou vraždou. Porada poroty trvala 3 dni, počas ktorých pribúdali aj ďalšie menšie dôkazy, ale podstata bola stále rovnaká. Rachel bola na mieste činu, mala motív aj prostriedky a všetko naznačovalo, že sa na zločin dôkladne pripravila. Nakoniec prišiel deň, kedy porota vstúpila späť do súdnej siene. Obžalovaná Rachel stála, hlavu sklonenú, oči prázdne. Predseda poroty postupne prečítal výrok. Vinen vo všetkých bodoch obžaloby. U vraždy prvej kategórie rozhodla porota jednomyselne. Bolo cítiť, ako z publika vyšiel zvláštny zvuk. Či už úľavy alebo hrozy, keď sa potvrdilo, že Rachel skutočne pôjde na doživotie. Neudelila sa jej možnosť podmienečného prepustenia. Trest smrti však súd nakoniec nenašiel. Predovšetkým kvôli silným argumentom o jej psychickom stave, ale aj kvôli určitému tlaku na nezneužívanie absolútnych trestov. Súdca v záverečnej reči zhodnotil, že Rachel spáchala nepredstaviteľne krutý čin, jehož následky na rodinu aj spoločnosť sú nevyčísliteľné. Zdôraznil, že jej predchádzajúce psychické problémy síce nemôžu byť priamym ospravedlnením, ale porota aj súd zohľadnili jej stav natoľko, aby neudelili trest najvyšší. Odsúdil Rachel na doživotné väzenie bez možnosti podmienečného prepustenia, pridal aj niekoľko súvisiacich trestov za žhárovstvo a nezákonné vyzbrojovanie. Bolo jasné, že Rachel už zrejme nikdy neopustí väzenské steny. V súdnej sieni zavládla atmosféra plná emócií. Rodina Morganových brečela čiastočne úľavou, pretože sa dozvedela, že vrahyňa už nikomu neublíži, čiastočne však obnovou smútku, keď im konečne došlo, že aj tak nič na svete nevráti to, čo Rachel zničila. Novinári sa hrnuli k rodičom Lauren, ktorí doleteli z iného štátu, aby počuli rozsudok. Laurenina matka sa vyjadrila, že rozsudok je spravodlivý, ale priala by si, aby bol ešte tvrdší. Rachel bola okamžite odviezená späť do väzby, odkiaľ sa po niekoľkých týždňoch presunula do federálneho väzenia pre ženy,
kde jej bolo pridelené číslo. A príbeh, ktorý sa spočiatku javí ako prasklina v rodinnom dráme, sa definitívne uzavrel. Avšak len z hľadiska práva, pretože následky takejto hrôzy budú v pamäti ľudí v Charlotte ešte dlho doznievať. Keď rozsudok nastal oficiálne a Rachel Morganová bola odovzdaná do zariadenia s maximálnou ostrahou, prišiel čas, aby sa zúčastnení pokúsili vyrovnať s tým, čo sa vlastne stalo, a odpovedali si nepríjemnú otázku. Kde sa to všetko pokazilo? Mesto Charlotte je síce relatívne veľké, ale komunita v danej štvrti bola priateľská a zjednotená. Po tragédii sa rozbehla rada dobrovoľníckych aktivít, smútečných akcií na pamiatku obetí a iniciatív, ktoré mali pomôcť ľuďom trpiacim domácim násilím alebo psychickými problémami. Začalo sa diskutovať o reformách v rodinnom práve, o možnostiach mediácie počas rozvodu a o tom, ako lepšie chrániť záujmy detí v takýchto prípadoch. Rodina Morganových sa stiahla do ústrania. Gillian, dcéra Rachel a Ethana, ktorá prežila stratu prakticky celej rodiny, zostávala v starostlivosti Ethanovho brata. Ten sa vyjadril, že hoci je pre nich Rachel monštrum, bude sa snažiť Gillian vychovať bez nenávisti. Malá Gillian sa potom začala objavovať v terapii pre deti, ktoré prišli o rodičov násilným spôsobom. Napriek tomu zostáva otázkou, ako sa taká rána môže niekedy zahojiť. Dievčina sa ocitla v fáze života, keď by najviac potrebovala rodičovskú podporu a oporu, ale tie hlavné pilierky rodiny jej boli vyrúbané. U susedov sa dlho diskutovalo, prečo si nevšimli príznaky, že Rachel prerastá nenávisť do takej extrémnej polohy. Niektorí tvrdili, že zrejme dokázala mistrne klamať. Iní sa domnívali, že dnešná uspáchaná spoločnosť nepraje tomu, aby sme sa navzájom skutočne poznali. Nešťastnou zhodou okolností tak nikto včas nezačal konať alebo nepredvedie Rachel k potrebnej odbornej pomoci. Táto sebareflexia priviedla mesto k tomu, aby usporiadalo verejné debaty a semináre. Na nich sa hovorilo o tom, že signály rodinných konfliktov či psychických ťažkostí nemožno podceňovať. Lepšie je vždy reagovať skôr, než neskôr. A ak sa to podarí aspoň v jednom prípade, má to zmysel. Médiá prípad využili aj na debaty o kontrole zbraní. Rachel sa dostala ku zbrani, nie že by na ňu bol oficiálny záznam. To znova otvorilo otázku dostupnosti strelných zbraní v USA. Pochopiteľne to vyvolalo spory medzi zastancami prísnej regulácie a tými, ktorí považujú držanie zbraní za základné právo občana. Mnohí argumentovali, že Rachel by si vražedný prostriedok rovnako našla, aj keby mal byť nelegálny. Iní tvrdili, že keby bol predaj prísnejšie hlídaný, možno by ju to zastavilo. Do ďalšieho diania zasiahla aj snaha o vybudovanie pamiatky. Pred spáleným domom Morganových sa začali objavovať kvety, plyšoví medvedíci a vzkazy vyjadrujúce ľútosť. Časom sa rodina rozhodla pozemok predať, ale dlho sa nenašiel kupca. Mnohí investori sa báli, že na takom mieste dom nikto nechce znovu stavať. Nakoniec sa pozemok preč ešte predal a nová rodina, ktorá ho kúpila, sa rozhodla vytvoriť na záhrade malý pamiatkový kútik so stromami zasadenými na pamiatku obetí. Súdne dokumenty sa rýchlo stali študijným materiálom pre budúcich právnikov a psychológov, ktorí na tomto prípade skúmajú, ako rýchlo a fatálne sa môže obyčajný rodinný konflikt vymknúť kontrole. Policejné oddelenie v Charlotte si do budúcnosti vylepšilo procesy týkajúce sa domáceho násilia a oznamovania výhrúžok, hoci sa v Rachelínom prípade nikdy nenašiel oficiálny záznam, že by v minulosti skúšala Ethana fyzicky napadnúť. Napriek tomu sa detektívi zhodli, že by drobné náznaky mohli v budúcnosti varovať, ako ďaleko je niekto ochotný zajdúť. Pre Rachel nastala realita väzenského života. Bez perspektívy, s výnimočnou možnosťou stretnúť sa so zvyškom rodiny len raz za čas, keby ste to spočítali, zistíte, že skoro o ňu záujem opadol. Vo svojom vlastnom liste, ktorý unikol do médií, údajne písala, že cíti vinu a prijala by si vziať všetko späť. Pravdepodobne si až za mrežami uvedomila, čo vlastne urobila. Ale už bolo neskoro. Jej doživotie nikto nezvráti. Spoločnosť sa počase upokojila. V
novinách sa objavili nové prípady a kauzy. A tak to býva, ľudská pamäť je pomíjivá. Ale tí, ktorým Rachel zasiahla priamo do života, si ponesú následky navždy. Spomienka na ničivé oheň a streľbu je v Charlotte stále prítomná ako varovanie pred tým, čo sa môže stať, keď ľudská nenávisť prekročí určitú hranicu. Aj keď sa z právneho hľadiska celý prípad uzavrel, následky pre jednotlivých účastníkov a tiež širšie okolie pokračovali aj naďalej. Vznikla lokálna skupina nazvaná Pamätajme na Morganových, ktorá začala organizovať každoročný benefičný beh a rôzne osvieťové akcie zamerané na prevenciu domáceho násilia a podporu duševného zdravia. Ich činnosť sa rozrástla tak, že sa stala súčasťou niekoľkých programov sponzorovaných miestnymi firmami. Zapísali sa aj do väčšej asociácie neziskových organizácií zaoberajúcich sa obeťami trestných činov. Ľudia v Charlotte, ale aj v okolitých mestách v Severnej Karolíne sa začali aktívnejšie zapájať. Ich úsilie spočívalo v poskytnutí bezplatných konzultácií s psychológmi a rodinnými poradcami, rovnako tak v organizovaní workshopov o nenásilnej komunikácii a zvládaní stresu po rozvode. Rodina Lauren medzi tým vytvorila nadáciu Hope for All Mothers, ktorá sa sústredila na pomoc rozvedeným ženám a matkám v ťažkej životnej situácii, aby im poskytla lepšie finančné, psychologické a sociálne zázemie. Z ich pohľadu sa Rachel nachádzala práve na takomto pomezí, keď sa žena cíti osamelá, zradná, sklamaná životom a zlyhaním partnerstva. Keby mala Rachel včasnú odbornú pomoc, mohla sa celá tragédia odvrátiť. Alebo aspoň tak tvrdili. Nadácia sa však snažila vyhnúť priamému stigmatizovaniu Rachel. Skôr z nej urobila odstrašujúci príklad, čo sa stane, keď sa zúfalstvo a toxická nenávisť nahromadia a nikto si toho včas nevšimne. Úrady štátu Severná Karolína sa rovnakým spôsobom rozhodli vykonať určité zmeny v legislatíve týkajúcej sa rozvodov s deťmi. Presadili reformu, ktorá uľahčuje získanie psychologickej a mediátorskej pomoci, ešte predtým, než prípad skončí u súdu. Novie majú súdy viac možností, ako naobraziť povinné rodinné terapie, ak sa ukáže, že napätie medzi partnermi je mimoriadne vyhrotené. Z hľadiska prevencie rodinných tragédií to bol dôležitý krok, hoci sa samozrejme ozvali hlasy, že štátne zásahy môžu narúšať osobnú slobodu. Napriek tomu, po takto otřesnej udalosti, verejnosť väčšinou volala po aktívnejšom prístupe. Nie každý sa však rozhodol pre vyrovnanie sa s tragédiou formou aktivizmu či zmien. Niektorí obyvatelia Charlotte jednoducho chceli zabudnúť. Hovorilo sa o tom, že dom Morganových a susedná ulica boli dlho terčom temnej turistiky, keď sa zvedaví prijazdeli pozrieť na to miesto hrôzy. Miestni to vnímali ako narušenie súkromia. Mesto Charlotte preto vydalo oficiálne vyhlásenie, v ktorom vyzvalo médiá aj širokú verejnosť, aby rešpektovali súkromie pozostalých a rezidentov štvrti. A čo na to detektívy Reeves a O'Brienová, ktorí tento prípad dořešili až k úspešnému rozsudku? Reeves sa medzi tým pustil do ďalšieho veľkého vyšetrovania, ale v rozhovoroch priznal, že tento prípad ho zasiahli na emocionálnej úrovni oveľa silnejšie, než by očakával. Hovoril o ňom ako o exemplárnom varovaní, ako rodinné spory môžu eskalovať a že je nutné brať každú výhrúšku vážne. O'Brienová sa zamerala na špecializáciu v súdnej psychológii a začala školovať mladších kolegov v rozpoznávaní príznakov, ktoré by mohli signalizovať, že podozrivý alebo podozrivá vykazuje známky extrémnej nebezpečnosti. Rachel zostala vo väzení. Čas od času vyšlo najevo, že žiada o prehľad svojho prípadu alebo že spolupracuje s väzenským kaplanom. Nič však nenaznačovalo, že by mohla byť kedykoľvek v budúcnosti prepustená. Spočiatku sa pokúšala písať listy Gillian, ale súd nakoniec stanovil, že akýkoľvek kontakt medzi nimi musí schváliť poručník dievčiny. Ten rozhodol, že je to príliš traumatizujúce a nebezpečné pre Gillianino duševné zdravie. Tým sa tento kriminálny príbeh pomaly uzatvára, ale zostáva v ňom posolstvo o dôsledkoch neriešených konfliktov, o nenávisti a zúfalstve, ktoré dokážu zničiť celé rodiny počas jedinú noci.
Pokaždé, keď sa niekto v Charlotte opýta na Morganových, vybaví si tú hroznú udalosť a radšej prejde k inej konverzácii. Napriek tomu je tento príbeh dôležitý. Pripomína, že za každou štatistickou položkou vraždy stoja ľudia s cítmi, snami a osudmi. A že aj v modernej spoločnosti, ktorá sa považuje za vyspelú, môže dôjsť k niečomu, čo nám pripomenie, aká tenká je hranica medzi láskou a nenávisťou. Pre úplnosť sa hodí dodať, ako sa situácia vyvinula niekoľko rokov po ukončení súdneho procesu. Gillian sa rozhodla zmeniť priezvisko, aby jej meno Morgan nepamätalo neustále šialený čin jej matky. Jej strýc, ktorý ju vychovával, uprednostnil, aby sa presťahovali do iného mesta, kde mohli začať znovu. Gillian sa snažila zapojiť do nového kolektívu a dohnať študijné straty spôsobené dlhodobým stresom. Údajne sa jej podarilo nadviazať priateľstvá a dokonca sa zverila spolužiačke so svojím osudom. Reakcia okolia bola tentoraz chápavejšia. Gillian si našla pokojnejšie prostredie a dostávala podporu od odborníkov na duševné zdravie. Rodina Loren sa medzitým stiahla do médií, ale ich nadácia Hope for All Mothers pokračovala v činnosti a získala ďalšie granty. Dokonca došlo k naviazaniu spolupráce s medzinárodnými organizáciami, aby sa mohli zamerať na prevenciu násilia v rodinách po celom svete. Ich programy fungujú na princípoch ľahko dostupnej psychologickej pomoci, telefónnych liniek a podpúrnych skupín. Laurenina matka sa stala hovorkyňou nadácie, objíždela konferencie a venovala sa písaniu článkov aj krátkych úvah, ako takýmto tragédiám predchádzať. Medzitým sa noví vlastníci pozemku, kde stál dom Morganových, pokúsili postaviť nový dom. Vznikla tam moderná stavba, údajne úplne iného pôdorysu, aby ľuďom z okolia nepamätala pôvodná dispozícia príbytku, kde sa vražda a žhárovstvo odohrali. Napriek snahe o nový začiatok však v mysli starosusedov zostával tieň. Pár ľudí sa nakoniec odsťahovalo. Miestni realitní makléri sa zhodli, že ceny nehnuteľností v najbližšom okolí krátkodobo klesli kvôli obavám nových kupcov. Ale postupom času sa situácia normalizovala, tak ako to často býva. Ľudské tragédie nemajú navždy moc zmeniť tvár mesta. Rachel niekoľkokrát usilovala o znovu otvorenie prípadu s odkazom na údajné procesné nedostatky, ale súdca pokaždé rozhodol, že dôkazy sú jednoznačné. Odvolacie konanie neprinieslo žiadny nový verdikt. Rachel tak stále sedí vo väzení s maximálnou ostrahou a podľa všetkého s ňou prerušený kontakt aj jej vlastná rodina. Jej sestra, ktorá sa s ňou naposledy videla pri súdnom procese, do médií prehlásila, že už s Rachel nehodla komunikovať, pretože nedokáže odpustiť smrť niekoľkých členov rodiny vrátane 2 detí. Pre políciu a justičný systém v Severnej Karolíne sa tento prípad stal odstrašujúcim príkladom. Detektívy, sudcovia aj advokáti o ňom hovorili ako o zlomovom bode, ktorý jasne ukázal, že rodinné spory môžu byť rovnako nebezpečné ako gangové násilie, pretože motivácie sú často hlboko osobné a ťažko predvídateľné. Dnes už existujú lepšie návody pre orgány činné v trestnom konaní, aby dokázali včas reagovať na výhrúžky a potenciálnu agresiu zhrzených partnerov. Pre mnohých sudcov je to pripomienka, že aj pri rozvode a následných sporoch o dieťa je nutné dbať na psychologické faktory. Podčiarknuté a zhrnuté, príbeh Rachel Morganovej je síce v mnohom extrémny, ale jeho posolstvo je univerzálne. Aj zdanlivo obyčajní ľudia môžu niekedy sáhnuť k najhorším riešeniam, ak sa ocitnú v kríze a necítia nádej či podporu. Z hľadiska skutočného krimi príbehu sa síce stal senzáciou, ale za tú senzáciu sa zaplatilo otrasnou cenou, zničenými životmi a nezahojiteľnými jazvami v dušiach pozostalých. Preto nezostáva nič iné, len dúfať, že si z neho spoločnosť vezme aspoň poučenie a neodvracia zrak od varovných signálov, keď niekto volá o pomoc alebo hrozí pomstou. A tak končí náš príbeh o dlhodobých dopadoch rodinného konfliktu, ktorý prerástol v brutálny masakér a zanechal nesmazateľnú stopu v histórii Charlotteu.
Ďakujem vám, že ste so mnou zostali až do samého konca. Verím, že aj napriek tíživosti tejto kauzy je dôležité o nej hovoriť a hľadať spôsoby, ako v budúcnosti podobným tragédiám predchádzať. Na shľadanie a držte sa v bezpečí.